Čau. Dosť, ma tlačí hovno. Ahojte, je 8:36 ráno. Vôbec sa mi s vami nechce rozprávať. A ideme na Running Club Arenu ukázať, že síce nie sme český bežecký klub, ale asi sme najlepší bežecký klub. Bolo to fakt náročné. Nájsť 12 ľudí bolo naozaj ťažké. Ja som rád, že ich máme. Aj keď ich nemáme, mám 9 ľudí a musia ísť ľudia 2 disciplíny. A neviem, prečo sa vám nechce behať? Všetci chodíte do run clubov, všetci neviem čo. A zrazu príde na lomenie chleba a Ja by som strašne potreboval kávu. Mal som Red Bull, ale to Red Bull iba tak prejde, to ide do srdca. Ale káva, to ide do hlavičky. Ale že by? O 10:00. Ja tam nechcem ešte ísť, no tak poďme tam, no. Akorát som Brunovi hovoril, sa si to natočiť, že ja by som dneska strašne rád vyhral. Ale to už sme si popálili moje ego na minulom vlogu. Obecne som povedal do Sice nie sme český klub iba, ani slovenský, sme podľa mňa, že svetový klub. A tak akože myslím si, že akože vyhráme. A neideme si to hlavne užiť. Fakt, som rád, že asi niečo takéto vzniklo. Bol som trošku skeptický voči tomu. A už pred 2 mesiacmi som sa na to tešil, takže ďakujeme Reset Run Club a ideme na to. Ideme tam o hodinu skôr, lebo v celom Brne není káva. A teraz som vyšiel 3 schody a kopec a som normálne zadýchaný. Ale to kvôli tomu, lebo nám Bočberg poslal silu. Už sa nachádzame na Run Club Arene vo VUT areáli. Zatiaľ sa to chystá. My sme proste výsos kráľov je chodiť skôr ako je požadovaný čas, takže o aspoň hodinu. Ale nie, no fakt chceli sme proste kávu. No, teším sa, vyzerá to fajn. Myslel som si, že to bude na väčšom okruhu, ale aspoň sa na tom väčšom rozbeháme. A tu už si to iba odsúťažíme. A som zvedavý, tu som na to aj zvyknutý, že tu chodíme behať intervaly. Z No Mile, No Smile podporujem. A hej, no, viem ako sa mi tu beží, viem presne si aj tie okruhy vyrátať, aj to, kedy mám v akých zákrutách spomaliť. Dal som si jeden okruh, zistil som, čo ma tlačí. Bolo to hovno. Dosť ma tlačí hovno. A z toho mi bolo také teplo. Fú, je 22 stupňov, toto nie je 22 stupňov. Prosím, na budúce nejaký meteorologický ústav, keď je 30, tak napíšte, že 30. Mne to nebude vadiť, iba sa na to pripravím. Teraz môžem robiť, ale chcem. Vlna! Rýchly úsek. Dobre, tak už nič. Kamoši ho dojebal, celý ukážu zem. Fajnový box. Bruno, to neuveríš, s akým bolťakom som dneska išiel. Normálne, že doktor, ktorý si cen spravil zdravotku, lebo ju celú prepil, ale že mega šikovný typek. Taxika. A frajer. Dobrý chalán. Dal som 5 hviezdičiek. Kamo, holuby si nerobia také dobré hniezda, tam sa učarovať niekoho. Kámo, bez tak. Videl si holubie hniezda? Nevidel som ešte holuba. Daj si Google Images, holubie hniezda. Hlavne, kámo, videl si niekedy malého holuba? Podľa mňa malý holub neexistuje a je to strašný hoax. Proste holub sa narodí veľký. Holuba na balkóne. To je hoax, ja som to nevidel. Máš fotku? Nemáš. Mám. Proste malý holub neexistuje. Ja som tomu tiež neveril, ale vyrastol na malý holub na balkóne. To je celé. Jak verím v nejakú teóriu, tom, že sa mi plocha alebo takéto veci to nie je, ale proste verím v to, že malý holub neexistuje. A podľa farby zistíš, aké sú to vládne drony. Bude ten holub, že čierny alebo bielý. Tam to nežmúrka, nehybe sa ani. No? To je statická kamera. Nie, on je teraz na nabíjačke. Čo máš, Martinko? A ja, tak zaberiem si. Ten život v strefe. No, je to tam. Trošku. Dobrý deň. Martin. Pozdravujeme vás z dnešného súboju Run Clubov, ktorý sa uskutočňuje na VUT areále 19.7.2026. Máme tu so sebou aj Šimona Sošku a dneska to určite
neideme vyhrať. Unboxing. Tvárte sa, že niekto To je... Ty to nás nesponzorujú, že? A jo, zablujem, v pohode. Boxberg Electrolity, Boxberg, jasne napísané. Je to stresující záležitost, ale srandovní. Teď mi došel poslední teammate, vole, 11:30 kreté. Na čas. Já jsem řekla 10:45 max. Ale jinak v pohodě. Celý měsíc. Je to rozkopaný, nedá se nic udělat prostě. Endurance hroch. Jak je ten reels, že nezapomeň odkud si velký hochu a tam běží ten hroch, vole. Teraz išiel bez predstavy, Včera triatlon, pičo, dneska toto. A já bych se mala 2 týdny palci, tak to hej. aby som asi dneska dospával. Čo si dávaš? Ako naposledy v Olomouci, tak prší aj tu fest, ale to nevadí. YOLO. Za mňa je úplná fantázia, globálny fenomén, že proste prší, mal by si zbehať. David Goggins. David Goggins nám povie nejaký motivačný citát. David Goggins. Hele, řeknu ti něco, co už dávno víš. Život není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. Život tě zrazí na kolena a nechá tě klečet, ale nejde o to, kolik ran inkasuješ, ale kolik je uneseš, kolik krát tě zrazí na kolena, přesto se postavíš a půjdeš dál. Hele, já tě budu mít vždycky rád. Věř mi nebo ne, ale když jsem ti držal v téhle ruce a říkal tvojej mámě, tenhle ten kluk bude to nejlepší v našem životě. A ty rostl a rostl, každý den by malý zázrak. Ale někdy na té cestě si nechal nakecat, že nejseš tak dobrý, jak chceš a nechal si zastínit velkým stínem. A Teď už je tu i dítě. hele, Roky, co se změnilo? Nic, bojím se, Adriano, bojím se, to chceš slyšet, poprvé v životě se bojím, protože teď si tu ty a taky dítě. Co je s Rokym? Prohrál o svý hlavě, tím pádom prohrál už celý zápas. A David Goggins se zmenil na Terminátora. Velice Martin, tu. dobře zařízené počasí, organizačně je skvělé. A tady to navrhoval nějaký Šimon Šošta, tuhle tribunu. Tady prší ze všech stran. Mne sa to napríklad úplne super ľúbi, že fakt, proste každý ten vlog, to v každom prší. Tak to má byť? Musíš mať zmeny, rýchlo, všetko musí. Zmena je život, Roky. Pojď, Šimone, pojď, poriadne. Jo. No pojď. David Hasselhoff. Šimone, ako to cítite vy dvaja? Kámo, 3,32 na kilách do zároveň. 6 km za 21 minút. 10 km Nic, 160 metrov to nic. To vedia ľudia bežať. Takéto veci nemusíš vedieť bežať. Takže toto beriem ako koniec vlogu. A moje klasické povlogové hodnotenie. Bolo to mega cool. Ja som podľa mňa nebežal nikdy tak rýchlo na kilák. Alebo teda nie tak za sebou. Nejakých 3,32. Ďakujem, že to bolo možné uskutočniť, keď pršalo, bolo hociaké počasie, hoci sa tu stalo. Stále to bolo úplne top. A dúfam, že sa o rok opäť vidíme. Skôr to nerobte, to už nedám, ale o rok to dajte. Ďakujeme. Much love. Love them. Čaute.